Ahoj ľudia, moje meno je RichLP a dneska víteť pri mojom šiestej epizóde z hry The Respawnables. A včera sme riešili komenty. Počkajte, vypnem si zvuky. Včera sme riešili komenty, takže dneska to budeme riešiť zas, lebo GamerLP povedal, že odchádza z môjho kanála, lebo som drzý a že som mu nadával. Ja viem, že som mu nadával, ale on sa, akože nie až tak moc, ale on sa začal so mnou hádať, proste, že sa to nedá a také, takže nie je jedno, gamer, odíď, keď chceš, keď ťa nebavia moje videá, nikoho tu nebudem nutiť zostávať na mojom channeli. A ďakujem Dave Video, že ma poprvé nenahlási, a po druhé, že ma nenahlasí vlastne, a po druhé mu ďakujem, že si ma zastal. Takže ďakujem, ešte raz ďakujem. A chcel som sa mu s tým odďačiť, že by som mu dal restore, ale nechcel to, lebo že by som mohol za to dostať ban. Ja som si restore dal na svojich pár účtov, to priznávam. Dal som si restore na pár svojich účtov. Ja chcem premešniť, dobre. Dal som si restore na pár účtov, ale dúfam, že mi ban nedajú, lebo... Ty vole, ten sa na to ma sere. On by mal vys... Takže dúfam, že mi nikto nedá bán a že ma oni nenahlásia, nič proste. No ty debil, to je debil. On nechce byť friendly náhodou. Takže... Jo, toto som pekne killov. Keď mi dajú ban, to je jasné, čo prestanem točiť na YouTube. Keď mi dajú ban, lebo to sa mi vlastne neoplatí potom ani hrať. A nie, že by mi nedali učiť na obidva účty, netočil by som multiplayer a točil by som botov. Takže tak asi. Lebo mám hacktutý účet, kde som si dal restore, lebo chcem natočiť tam pre vás sériu zbraní. Vlastne, takže dúfam, že sa vám tá séria bude páčiť. To ty! No to som dobré, to som úplne na praškoch, keď ma takýto kokotko dal. Piči. Ale keď ma nahlásia, tak ma to proste nasere. Viem, že Dave ma nechce nahlásiť. A dúfam, že ma nenahlási, teda. To je kamož, ako... Toto písal som si s ním aj na Facebooku. A niečo, čo by som povedal, ak som sa spoznal proste s Daveom, je to môj fans, je to dobrý fanúšik, proste podporoval ma a hovoril mi, že či nezačnem točiť na YouTube. Tak ja som začal, poradil mi, že mám točiť s Mobizenom. A ešte mi proste povedal, že mi dal prvý odber sa cení, takže prvý odber mi dal on. Takže ďakujem Dave, on ma podporuje od začiatku youtuberingu, toto sa nedá sice nazvať youtubering, ale ja sa snažím pre vás, snažím sa pre vás robiť čo najlepšie videá, kupujem si veci, vidíte, kebyže netočím na YouTube, tak veci by som si určite nekupoval, lebo neoplatilo by sa mi to. Ale teraz som si veci kúpil a trošku sa mi to oplatilo. Plánujem do Respawnu dať ešte viac peňazí, takže dúfam, že vás potom videjka budú zaujímať. Ježiš, ja som sa bugol. Dúfam, že vás potom videjka budú zaujímať. Vlastne, ak sme sa spoznali s tým Daveom,
Davidom, teda dúfam, že to nemôžem povedať. Dúfam, že to môžem povedať. Vlastne poznali sme sa tak, že ja som na Google Play napísal, že aký som level, bol som tuším tedy 50 a že kto by mi s tým vedel poradiť, lebo tuším som to moc tedy nevedel hrať proste a poradil mi. A vlastne dal som tam aj Facebook a on si ma pridal, alebo jak to bolo, neviem. Proste viem, že si ma pridal, ja som sa spýtal, že kto je, proste ako tak. A tak sme sa vlastne spoznali cez Google Play, lepšie povedané na tom Respawn appke. Nemám HP. No už poď, no. Takže to je asi všetko, čo by som k tomu povedal s tým s Daveom. Mám ho rád ako kamoša. Nechcel sa mi veriť, keď mi povedal, že ma nahlási, že by ma naozaj nahlásil ako. V pohode je to kamoš, mám ho rád a no homo, aby ste vedeli. Vlastne, ale to nejde o to. Ja by som chcel povedať, že keby Dave chcel, vlastne ja sa budem posnažiť sa urobiť pre neho účet, kde si dám restore a dám mu účet so všetkými vecami, lebo on je dobrý, on ma mohol v pohode už aj nahlásiť. Takže tak. Mohol ma nahlásiť a to by som nebol rád, keby že ma nahlásí. Viem, že je to proste, že to môžem rozdávať hoci komu účty a také, ale nebudem vám rozdávať účty, lebo vás nepoznám teda. Kebyže je nejaký fanúšik, čo ma pozerá ozaj od začiatku, tak možno jemu by som to dal. Ale teraz asi ťažko, keď nedám vám ani skoro videa. Ale Dave ten ma podporuje od začiatku, musím povedať. Jaký Dump Bunny ma pozýva do hry. Ani ho nepoznám, takže nič. Ježiško. Takže tak. Takže Daveovi ďakujem za podporu. Dúfam, že mu nevadí, že som ho zverejnil vo videách, alebo tak. Jeho osobný Facebook do popisku nedám. Môj dávam väčšinou do popisku. A všeličo proste iné, takže tak. A čo by som ešte povedal o Respawne a o Daveovi. Vlastne Dave, on je dobrý hráč. To je debil toto. Počkať, ja skúsim pozvať toho Dump Bunny, ako nie Dave. Dave je dobrý hráč, má Tumpera, má Stake Launchery, proste je to boss. Hej, to musím povedať. Čo tu nejde, ale... Neviem, ak sa ten Dump Bunny volal vlastne. No, už sa to načítalo. Tuším, že má aj Tumpera tuším, že Dave má aj Tumpera. A kto chce, predám účet na Respawne. Jeden účet predám za účet, kde je buď Flargana. Nie, predám účet, kde je Flargana. Za účet bude niečo, buď Warrior, môže to byť v pohode aj jednotka, aj hociaký level, hlavne tam je buď toto. Classic Santa Gear, alebo nech tam je Shadow Hunter Pack, alebo ten Warrior taký. Bol to na Carnival evente. Takže kto by
predal takýto účet. Tomu by som bol úplne rád. No to by bolo asi všetko k dnešnému videjku a vidíme sa pri ďalšom videu, takže čaute.